Takže čaute, moje meno je Palendera, vás vítam u tohto videa. Toto video bude z hry Dream League Soccer. Je to zdarma hra, ktorá sa dá stiahnuť na obchode Play. A čo vec tomu tak povedať? Je to vlastne o futbale. A no tak to je tak všetko. Je to o futbale. Tu pozerám, že akí sú tu hráči na predaj. Nejaký Bia, to je jedno. No a ja som si to pred chvíľou stiahol, pred 2 hodinami, ešte som to nehral, len som si dal tréning. A môžeme sa pustiť do hry. Takže my sme nejaký Dream FC. Hráme proti nejakej... Čo hráme proti komu? Tamto je v pravom hornom rohu roda. A toto je náš špatný štadión. A môžeme sa pustiť do hry. Náš kapitán, keby ste chceli vedieť, Immobile, toho poznáte, aspoň niektorí ho budete poznať. Krásna obohrávka. Ja neviem, jak sa šprintuje, to je problém. Aha, už viem, už som to zistil. Bum! Dobre, nevadí. Dobrá strela, moc nám to síce nevyšlo, ale dobrá, good. A robia chybu v obrane. Ne, ja robím chybu. Dobre si ma dal teraz. Tomu nevyšlo. A len tomu to vyšlo ešte menej. Takže toto som ešte nepozeral, ako sa hádže. Vidíte, ešte mi to tu hovoríte, ten tutoriál, a ja som si ho teraz dobre dal. Ojojoj. Yellow card. Máme vidíte, čo som chcel dohovoriť. Ale trafil tam loptu, ale trošku neskôr. Že aj ten tutoriál nám tu ukazujú. A môžeme sa pustiť do hry. Tak. Gól! Je to tam! Immobile! Ciro Immobile! Ten brankár sa mohol aspoň hodiť, čo? Si myslím. No, on si myslel, že to ide asi nad. Nevadí, v každom prípade vyhrávame. To je pre nás len dobré. Bum! Ďalší faul. Už ma... Zase ten istý. Ešte nejakú smolu. To dá za to, že robíš šmykačky v jednom kuse. Tak vystrelíme to tam, čo hovoríte. No, ale nebola zlá. Mohla byť trošku prúčia. Takže teraz to budú mať mega ťažké, keď majú červenú kartu. Chyťte ho. Mi nevyšlo. Tak. Čo si tu kľúčkuješ? Čo si myslíš, že čo si? Si hráč, no a? Kúknite, ideme do protiútoku? Alebo do prečíslenia? Ne, nejdeme do prečíslenia. No, škoda, ale preskakujeme hráča. Brvno. Škoda toho. Immobile tráfa brvno. Možno to bola moc prudká strela. No, nemožno, ale určite to bola moc prudká strela. Ideme, výborne. No, tak toto mi nevyšlo ani trošku. Zotnem ho. Nezotnem. Zotnem ho. Penaltička. Penálta mi vždycky vyjde. A ďalšia žltá karta je, že toto strašní fauléry. Kúknite sa, jak to dám ja krásne. Tak hneď mám na videu... Na tréningu to zvládnem, ale na videu mám hneď stres. Ešte, že tak. To si nevšimajte. Krásny gól, penálta do pravého dolného rohu. Nechytateľná strela, ale ten brankár sa vlastne ani nehodil, takže to je úplne jedno. 2 krásne góly zo štandardných situácií sme dali.
Aspoň vedia, že nemajú faulovať. To bude poučenie pre ostatné týmy v lige. Jaj, to mi nevyšlo, chcel som mu to dať naspäť, tak, že by som si ich vyťukal by som si ich. No poď, škoda. A idú do útoku. To im nesmiem dovoliť. Výborne sme ich zastavili. Výborne, nebolo offside rozhodne. Ale toto bude trošku ťažká situácia. Ale získali sme roh, nezískali a nezískali sme ani loptu, čo je trošku na houby. Poď. Jaj, tam je tá lopta. Trošku som sa pomýlil teraz. Aj zase som sa pomýlil, nevadí. To sa stáva. Poď. Ešte raz, nevadí. To sa stáva. Poď. No! Mi to nejde v tomto polčase. My tam mali nejakú tu... Výborne, zastavili sme ich. Prienik. Dostali sa iba na rohový kop. Rohový kop sa dá riešiť. Kde je lopta? No tak to bola strašne mimo strela. Sice bol pod tlakom veľkým, takže... No ale ani nie zase tak pod veľkým, akože sa šmykol. Náš brankár Zvyk sa volá. Takýto kratučký výkop, ale dobrý. Predviedol. Ale ešte je tam druhý hráč. Out vydrzel. No to vám nevyšlo. Až jak to išlo? Až vedľa Van Hieften, ten dostal. Kvôli nemu sme dali gól z penalty. Teda aspoň myslím. Ne, to bol nejaký Pepo hento. Toto je Van Hiesten. Ten nedal tú bombovicu. To nevyšlo zrovna podľa mojich predstav. Ale nevadí, to sa stáva. Taký je futbal. No. Čo som urobil? Napadaj! Je to tam. Immobile dáva gól a má hat-trick. Je to hat-trick. Ale tuto má veľkú zásluhu ten hráč, ktorý mu nahrával. A preto to som ho dal kapitánom. Tento fauloval, ten Van Pepen. Dám im ešte jeden, lebo ma to baví. Nedám. Tak sa s ním zahrám aspoň. No, mohol mi ešte pustiť ísť, ale nevadí. Krásne, vyhrali sme 1-0, 3-0 a dáme si ešte jeden zápas. Čo na to hovoríte? Sme zatiaľ prví. Si dajme ešte jeden zápas. Tak. Asi hráme proti nejakému Aberdeenmanu, ale sme u nás. Čo je pre nás dobré. Tak. Keď sa vám toto video bude páčiť, tak môžem urobiť na to aj viac dielov. Výborne sme si teraz rozhádzali ich obranu. Joj, to bolo škoda, že to nebol faul. Teraz tam pod veľkým tlakom odkopával ten obranca. Ale skôr prihrával, ako odkopával. Ale dobre majú urobenú obranu a teraz ten obranca trošku, by som to povedal, sa vykolajil. A je to tam. 1-0. Krásna akcia. Koura. To je môj druhý najlepší strelec. To si nevšimajte. Pardon. Takto krásne si urobil srandu z obrany. A dostal sa až k bránke. Už mi to začalo trošku lagovať. Čo sa s tým deje? Už je to v poriadku. Tam boli menšie lagy, ospravedlňujem sa. A zas to je. Čo mi tak začalo lagovať? To je nejaké zlé, to sa mi nepáči. Už je to v pohode,
Len nejaký taký chvíľkový výpadok asi. A ne, stále, čo to je? Či to sa mi iba zdá? Ne, nelaguje to v pohode. Je to úplne naprostom v poriadku. No tak ale už by ste ho mohli chytiť. No. Čo, jaký offside? No tak dobre. Ale, no už mi to prestalo lagovať. Trebalo iba prerušiť hru. Výborne. Získali sme out. Zas to urobil. Už asi nemôžeme to urobiť. Ja urobím toto, že pím. Škoda. Škoda toho, nevadí. A stihneme dať ešte gól. A to bol faul hento. Aspoň to tak vyzeralo, že ho zočol, hneď kopol do lopty. Ne, zostal, udržal sa. Nevadí. Nedali sme to, ale stále vyhrávame, čo je pre nás veľmi dobré. Dáme team management, lebo už budú niektorí hráči unavení. Dáme tam do útoku, čo ja viem. Dáme tohto. To je nejaký Francúz a toto je Škót. To je Kane. No tak máme dobrých hráčov celkom. Máme Kanea. To sa mi to tak zdá, že sa to lagovalo, ale to nelaguje. Jaj, táto veľká šanca, čo sme mohli využiť. Nevadí. Hneď ten, čo sme ho vystredali, sa dostal do šance. No! No, ideme. Poď. A je to tam! 2-0! Immobile dáva gól. Krásny gól. Hneď sú smutní, plackáme. No. To sa nám nepodarilo, nevadí. Získame loptu, ideme do protiútoku. Vyšleme ho, nevyšleme, už sme ho dovysielali. No, konečne sme ho vysielali, že offside. Škoda, stratili sme loptu, musíme sa vracať, ale naši obroncovia odvedú výbornú robotu. Je to trošku zase lagí, ale to nevadí. To potom prenastavím keď tak nejak. Možno preto, no nie možno, ale určite, lebo mám málo baterky, to mi robí vždycky. Teraz už si tu môžem vlastne len tak nahrávať. Takto si ich tu krásne vyťukám, nebudem strácať loptu. Nevadí, stáva sa. Nevadí, to sa stáva. Dostali sme gól. Dobre, tak tu by som to ukončil. Keď sa vám videjko páčilo, lajkujte, odoberajte a majte sa fajn.